prvému dielu, ktorý končí, nebudem prezradzať, ale nejakým výbuchom, ktorý sa týka vody, čo už nebolo úplne jednoduché, tak to bolo zaujímavé, že museli sme to konzultovať, bolo to Dunajské rameno, chránená prírodná oblasť, tak sme to konzultovali s rybármi, ekológmi, ktorí nemali nič proti našemu výbuchu, ale našli sme jedného teda šéfa nejakej rybárskej spolku, neviem presne ten názov, ktorý nám to jednoducho nedovolil. Nás toho teda, pretože sme chceli dodržiavať pravidlá, tak sme špekulovali, jak spraviť takýto výbuch ako jednak legálne a jednak ekologicky, tak vznikla potreba to spraviť ako vzduchový výbuch, takže sa nepoužila výbuština, ale použil sa vzduch. To, v praxi to znamená, keď si predstavíte lešenie na dvojposchodový dom, keď idete okolo neho, tak asi takto vyzeralo pod vodou a to posúvali 4 potápači do záberu, napumpované vzduchom, aby teda ten výbuch mohol vzniknúť. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.